Volám sa Zuzana Becherová, mám 23 rokov a pochádzam z malovnej dedinky nedaleko Prešova. Momentálne študujem v Košiciach na Európskej verejnej správe a takým mojim hobby patrí automotošporty, občas si chodím zacvičiť. Prihlásila som sa do tejto súťaže, pretože ma prinútili moji kolegovia. Viem to asi 10 minút a som šťastná, užívam si to. Prečo by som to mala vyhrať ja? Tak asi preto, že nikdy som sa niečoho takého nezúčastnila, viem to asi 10 minút a bola by som šťastná, ak by som práve ja navštívila Las Vegas. Na otázku asi, čo by som spravila s výhrou, tak Las Vegas by som si užila buď s priateľom alebo s kamoškou, možno s kamoškou skôr. Milujem Jana Sautka, jeho obrazy, jeho tvorbu, takže to by bola ako, bolo by to veľké potešenie. Auto sa vždy zíde a milión českých korún, možno by som to vrazila do podnikania nejakej tej perspektívy do budúcnosti.